Prvý večer sme hovorili o Nikovi Vujčičovi, človekovi, ktorý sa narodil bez končatín. Dnes je to jeden z najväčších motivačných speakerov na svete. Je to manžel, otec 4 detí, ktorý surfuje a hrá golf. Druhý deň sme hovorili Bonhoefferovi, ktorý mohol prežiť vojnu v pohodlí domova, ale rozhodol sa napísať iný príbeh. Ten začína tichým odporom voči nacizmu a končí organizovaním najúspešnejšieho atentátu na Adolfa Hitlera. Rádová sestra albánskeho pôvodu a držiteľka Nobelovej ceny za mier. Tretí večer patril matke Tereze, ktorá v 26 rokoch zložila večný sľub vernosti voči Bohu a rozhodla sa poskytovať dobrovoľnú službu tým najchudobnejším z chudobných. Potom sme počuli o človeku menom Billy Graham. Evangelizátor, poradca amerických prezidentov a hlavne pokorný človek. Zvláštne ho priťahoval bližšie k Bohu milióny ľudí po celom svete.